Obyvatelia Ľubice v Kežmarskom okrese rozhodovali o osude svojho starostu. Poslanci obecného zastupiteľstva zorganizovali referendum o odvolaní 71-ročného Ota Doviaka, pretože si myslia, že šafári s obecným majetkom. K referendovým urnám prišlo viac ako 1000 ľudí. Na odvolanie starostu to ale nestačilo. Ľubica je rozdelená na dva nezmieriteľné tábory. 11 poslancov obecného zastupiteľstva zorganizovalo petíciu a obec následne vyhlásila referendum. Pár hodín po otvorení miestnosti museli účastníci referenda stáť v dlhom rade. Určité veci sú tu také, ktoré treba napraviť. Chcel som podporiť určite nás, občanov. Aby bolo celkom lepšie. Už nejakých 14 alebo 15 rokov je starostom ten istý človek a chcel by to zmenu. Mnohí obyvatelia však k urnám neprišli. Boli medzi nimi aj starostoví prívrženci. Dôverujem starostovi, áno. Lebo urobil pre tú obec niečo za tie roky. On je tak čestný, že ani korunu nezobral si z obecného. Ani korunu. Referendum sa nezaobišlo bez problémov. V komisii sa totiž ocitli aj ľudia, ktorých poslanecký zbor neschválil. Mnohí kritizovali aj fakt, že predsedom referendovej komisie sa stal starostov syn. Losovalo sa proste. Starosta svojvoľne doplnil ďalších členov referendovej komisie. Obecné zastupiteľstvo samo povedalo, je o tom aj záznam, že tam môžu byť ešte aj ľudia, ktorých si tam dá pán starosta. Povedal niečo, čo absolútne nie je pravdivé. Všetko je v poriadku. K urnám napokon neprišlo potrebných 50% právoplatných voličov. Referendum je teda neplatné a Oto Doviak aj naďalej zostáva starostom. Jozef Slivenský, Teátry.